Olivka. Oliv. Čo? Čo? Usmeješ sa? No, nebudeme sa mi smiať. Nechce sa nám? Ukáž, pozrieme nožičku. Maličká nožička. Máme ešte pupček. Máme hlavičku. No, usmej sa na tatínka. Usmej. Taťko to bude vidieť. Moja. No vidíš, áno, pre taťka, však. No vidíš. Moja. Ešte sa usmejeme, či už nie? Usmejeme sa ešte? Moje malička. Čo, moja? Čo? Chceme otvoriť očka? Je tu veľa svetla však. No. No? No? Joj, unavenučka, áno. Ahoj, ahoj.